Ahojte, vítajte pri novom videu. Tak dneska sa nám už trošku oteplilo, vonku prší, boli sme s Olivkou tancovať, chodí na folklórik, kde tancujú na rôzne detské folklórne pesničky, rozvíja si rytmické cítenie. No a dneska, keď je takto tak škaredo, pod mrakom, úplne sivá obloha, tak poviem vám pravdu, že mne sa nič moc nechce. Ale ako to už býva, tak sa musí chcieť. A idem pustiť práčku. A potom by som mala schovať vianočné taniere, ktoré ešte stále používame, a vymeniť ich za naše klasické, biele. A vy sa máte ako? My máme teraz auto v servise, takže mám jedinečnú príležitosť oprať Olivke autosedačku. Toto je Olivkina autosedačka. Dá sa použiť, je to vlastne Nuna. Dá sa použiť v smere jazdy, v protismere. A pozrite sa, ako to vyzerajú tie pasy. No už som sa hanbila s ňou chodiť, keď to takto vyzerá. Tak idem to hodiť do pračky, idem to všetko dať preč. Pozrite, koľko smetí tam je. No, niekto rád papá. No, to vám... To sa jej hanbím ukázať, že ako to vyzerá, ale myslím si, že ten, kto má deti a vie, ako fungujú v aute, tak toho to nemôže pohoršiť. Akurát sa ma pýtal manžel pred nejakým časom, že dokedy ju takto chcem voziť, takže som mu povedala, že veľmi dlho. Tak teraz má 2 roky, tak ešte keby aspoň 2 roky, rok vydržala, tak by som bola veľmi šťastná, keby to tak. Super na týchto sedačkách je, že sa dá naozaj všetko rozobrať a oprať. No my už sme to dali prať s Olivkou, som to chcela natočiť, ako to dávam prať, ale mi to nenahralo, lebo som zabudla začať nahrávať. No ale periem to vlastne v tomto prášku, ktorý je určený na technický materiál, aj na tie bundy s membránami. Takže to mám overené, že je to veľmi dobré na takéto poťahy aj. No, musím presliecť Olivku, ako som hovorila, boli sme na folkloriku a tam nosí biele pančušky a biele bodičko, aby to pekne išlo ku krojovanej sukni. No, ale vypýtala si kakauko, gránko a už sú tam fľaky, tak to idem rýchlo namočiť do sava, lebo mám nachystané ešte aj biele prádlo, chcem dneska oprať. Aby sa to odmočilo. Dúfam, že to pustí, no. Idem si teda schovať tie taniere, musím sa k tým dostať. Pozor, Oli, pozor. Tak, presne takto si to musím dať vždycky dole. Vytiahnem si naše biele taniere. Vytvorili zlaté české ručičky, český porcelán, a musím vám povedať, že na ich stránke toho českého porcelánu nájdete aj taniere druhej akosti a práve tie som si zobrala ja, ale musím povedať, že oni sú absolútne bezchybné a dokonca majú aj vyrázaný, ja neviem, ako sa to volá, túto značku, že je to vlastne ten porcelán. Punc? Ako pri prstení? Neviem. Takže to naše hlboké vianočné. Ja ich mám tak rada. Ja som chcela tie chronicky známe. Určite viete, ja neviem, ako sa volá tá značka teraz. Villery, neviem, ako sa to číta. Ale určite viete, ono to stále vyskakuje na sociálnych sieťach. Ale proste tie peniaze za to. To akože nech sa nikto na mňa nehnevá, ale to sú ozaj veľké peniaze za set, ktorý by sa použil takto iba na Vianoce. Ja som na stránkach tohto českého porcelánu našla aj vianočné sady. A tým som už neodolala. To bol môj sen, si tak splniť a potom
som si to splnila, no. Takéto blbinky. Na to by si ma človek užil, na takéto blbinky. Ale o tých blbinkách to je, no nemám pravdu, že človek je taký šťastný, že... je to také iné, keď si naberiete do vianočného taniera. A tu vám ukážem, že mám aj takto set. A toto prosím pekne, to je z Lidl, k tomu bol veľký a malý tanier. Vidíte napríklad, toto je ten väčší tanier z Lidla. A môžeme to opäť schovať naspäť na svoje miesto. Doprala nám pračka, ideme sa pozrieť na tie poťahy. Toto máme. Pekné, čisté. Voňavé. Ja mám rada túto vôňu prášku. Vidíme, dúfam, že to bude naozaj čisté. Viete, teraz to je mokré, tak to tak nevidno. A môžeme dať prať biele. Čo? Tak, zapni. No, perie sa. A zase si s tým dudlom. No. Majú si dať diváci dudol? Takto. Je dobrý? Tu ho oddecháš? Mojo. Chceš mi pomôcť? No to je čie? Čo ty? Čie to je? Táču. Tátové, no. Toto. To je čie? Detko. Tadeáškové. Toto. To je čie? Oli. A čo to je? Oli. Podhradník. Oli. Oliuvky. Toto. Áno, my sa stále pýtame, čie to je a skloňujeme slova. Tak to máme s takým logopedickým cvičením. Tate. Áno, gate. Čie je toto? Tatu. Tátové to je, áno, gate. Te. Jedna vec bola rozoberať sedačku, takto. A druhá vec je teraz toto, dostať späť na ňu. Tak dúfam, že to pôjde. Že ste nebudem utekať do predajne, kde sme to kupovali, aby by to obliekli. Šup! No, tak jednoduché to nebude. Sedačka je umytá, vysušená a oblečená naspäť. Super! Čau tata, kde sme? Došli sme sa pozrieť do talianskeho supermarketu pri Devínskej. Áno, dvaja alebo koľko ľudia nám písali, že nech sa ideme pozrieť. Tak toto je taliansky supermarket, sú to delikatesy. A tí dvaja alebo traja ľudia chcú, aby som sa udusil. Prečo? Lebo teda si mu tam kúpi to svoje smradlavé a Guanciale. udusí. Tak budeš dýchať na balkone. Tak. Máme taliansky supermarket v Bratislave a ideme sa teda pozrieť, čo tu nájdeme. Toto prosecco si zoberiem asi ja na nervy. No čo, tata, toto už nájdeš, hľadaš guanciale? Ja pančetu si tuto asi kúpim. Panceta, čo je panceta? Slanina. Ten, pokiaľ viem, hej, guanciale je pohrdlina po našom a
Panceta je bôčik v podstate. Eli. Tu máme aj sonky. Taký fun fact, tieto kanola sme kupovali po euro, že? Že tieto kanolo keď sme boli naposledy na dovolenke v Taliansku, tak sme za euro kupovali. Toto je pomerne predražený obchod, áno. Ja sem chodím kupovať rôzne konkrétne veci. V Taliansku sú tieto veci lacnejšie. Tak samozrejme, za polovicu. Toto je šunka. Áno, Tadeáško, to je šunka, prosciutto. Tak ho môžem. No tak trošku môžeš. Taká pekná fľaša, pozri, tata. A? Tata, čo si našiel? No toto som chcel, Čo? pančetu, hej. Tak toto je pančeta? To je pančeta, áno. Alebo, Je to buďte, tata. čo to je? To je šunka. Kotto. A podľa čoho si to vyberáš? No podľa veľkosti, ak chcel by som trošku prejastenú, hej, toto má cez 2 kg, to je strašne moc. Prosím ťa, čo to je pre teba? 2,1 kg. To je lardo. Čo? To je lardo. A čo je lardo? Lardo je taká slanina bez prerastenia, ona je veľmi jemná. Túto som ja chcel. Ale tá je naozaj prerastená pekne. Nejaký kus správnej veľkosti, napríklad tento 1,5 kg. Vypadá ako z nejakého lososa. No jasné. Z takej lososa s rypáčikom. Pozrite ten výraz tvári šťastný. Tu je teda guanciale, hej. Áno, toto je Stojí guanciale. asi 2-krát toľko ako to je. A toto je niečo pre mňa, lebo ja milujem sladké. Pozrite sa, to je čokoláda s tým Tak si to zabudol. pomarančom. To milujem, to je moja najobľúbenejšia kombinácia, je čokoláda s pomarančom. A potom čokoláda s metou. A toto také pistáciové. To vyzerá dobre tiež. A neviem, či sa mi chce dať za čokoládu 4,50. Aha, to je taký turón. To je také typické, ale pre Španielsko práve. Pozrite, tuto sú cestoviny. Aj tuto sú také všelijaké, aj zase pozrite s citrusovými plodmi, táto je zo Sicílie. Ale tá predtým vyzerala lepšie a tuto je aj takto. Z Chile, áno. Čo Niečo také. vezmeme? Alebo také. Pozri, To by sa nechal. to tiež vyzerá dobre, no? Však si to pozri celé. Toto môže byť dobré. Alebo toto by bolo. Alebo toto. My sme vám ešte neukázali, čo sme nakúpili v talianskom obchode, takže Tadeáško, môžeš ukázať, že čo sme nakúpili. Nakúpili sme takúto, Šúher to daj. takéto keksíky, takéto. Takéto, že stračatelové, neviem, áno, stračiatelé. A potom? Ešte croissany, alebo To nie je croissanty, to sú také ako keby... buchty. Áno. Niečo podobné. A čo ideme robiť, tak povedz. Ochutnať to. Takže toto si dáme
tieto buchtičky na stranu. A začneme staračatelovými keksíkmi. Ovoňaj. Dobre to voní. Pozrite, a celkom parádna náplň, akože jej tam je dosť, nie? Také málo. No. No. A ty si vezmi a škrinkneme si. Tink, tink. Dávam tomuto takých 11 bodov z 10. Tak veľmi ti to chutí? Popovka. Je to také príjemné krémové. Je to také ako tie Opavia rodinné rezy, akurát tam je viacej tie náplne. Takže... Ako je to dobré, áno. Súhlasíš? No ja by som z toho dala tak 7 z 10. Ja 11 z 10. Môžeme skúsiť teraz tie trubičky. Potom môžeme dať jednu na polovicu. Tak ukážeme ako to... sme toho nemali to veľa. Takže takto vyzerá náplň. Je to také pečivo ohňa. Od ohňa. Tak. Koľko dávaš? Ja táto tu dám 11 z 10. Súhlasím. To je lepšie ako to predtým. Nie, oboje. Čo na do rovnakej úrovni. Takže tak. Odporúčam aj vám. Olivka sa teraz obudila, aby tam nahrávame video. A chceme ti dať ochutnať toto, aby si nám povedala, či je to dobré, alebo to nie je dobré. Tak skús. Tak a skús a povedz nám. No, Aj táto má ochutnať? no, spapaj a povedz tuto im. No. No, pekné ksichtiky, pekné. A toto je aké? Dobre. Dobre. Oli, čo máš na večeru? Kašu. Kašu. Tadeáško, ty máš akú? Železnú. Železnú. Mama. A s tetým zamiešam si kašu? Alebo takto nezamiešam a jedli ste to granko takú chrustičku z hora. Napíšte mi do komentára, že ktorý typ pojedača kaše ste. Miešač alebo nemiešač? Tak. Ty si miešač a ty si Tadeáško? Miešač. Miešač. A toto... Ja som bol nemiešač. Nemiešač? A ja som miešač. No a ukážeme, čo má táta kreatívne. Toto ste asi nikdy nevideli. Prezrať, čo je toto za kulinársky... Kváskový chleba s burátou, so salámou, ten, jak sa to menuje, balzamiková redukcia a trošku štiplavého olivového oleja. No, dobrú chuť. Asi to chutná lepšie, ako vyzerá. Ty dobre vieš, že to chutná dobre. Neviem. Dostali sme náhradné vozidlo od Citroenu, tak som mala možnosť šoferovať Citroen C5 iCross. A chcem vám povedať také moje first impression po 250 km za volantom. Nečakajte žiadne technické veci, pretože jediné technické, čo viem,
je, že tu je motor a tam je volant a viac mne netreba. A ešte viem, že pneumatiky sú 19. Tak, takýto interiér má. Tu máme sedačky. Veľmi sa mi páči toto prešívanie, čo je na sedadlách. Takéto modré prešívanie. Keby som si vyberala ja, tak si tam dám červené prešívanie. To sa mi páči veľmi super. Zrkadielko. A tu sú dve svetlá pritom. Viete, čo nesmie chýbať? Držiak, keď veziete babku, aby sa mala čoho chytiť. Tuto máme radenie. Tuto si prehadzujete, máte riadiacu páku toto. Takýto má volant. Má tu taký displej. Môžeme si to aj naštartovať. Takto jednoducho sa auto štartuje, nemusíte nikam dávať kľúč. Naštartujete si auto. No a toto všetko, čo tu vidíte, máme vyhrievanie sedadiel. Takto, toto je rádio, ďalej klimatizácia, navigácia. Tuto je nastavenie auta. Takto. No, tuto máme telefón, keď máte pripojené. A sedadlo, vyhrievanie sedadla spolujaždca. Takto máte výhľad na rýchlosť a tu môžete vidieť tie jednotlivé šoferovacie módy. Jednotlivé módy, vlastne, ktoré to má. Necháme šport. Čo sa mi veľmi páči a čo som hneď ocenila ako žena, že to bolo intuitívne. Ani muž mi nemusel vysvetľovať, kde čo zapnem. Takže som to vedela rýchlejšie ako on dokonca. Hej, lebo ja som nad tým nepremýšľala. Ja som taká, že keď si niekde sadnem, tak ja stlačam všetky gombiky. Čo sa stane? Strašne ma láka stlačiť tento SOS. Skladací priestor, to oceňujem ako žena. Tuto šup. A taká pomerne hlboká priehradka. Ja ako človek, ktorý má 2 operácie chrbtice za sebou, vyberám auto aj podľa toho, ako sa mi v ňom sedí. A toto auto po 2,5 hodiny cesty, perfektné. Veľmi dobre sa mi na ňom sedelo. Toto veľmi príjemné na chrbticu. A viete si ho napolohovať takto jednoducho elektronicky. Hej. Opierku dohora, dodola. Paráda. To sa mi veľmi páčilo. No, ďalšia vec. Isofixy sú len na krajných sedadlách. A tuto na strednom sedadle Isofix nie je. My, čo máme náš Citroën, tak máme aj na strednom. A toto je veľká nevýhoda, že to nemôžem umiestniť 3 sedadla na Isofixe, hoci sú tu 3 plnohodnotné sedadlá. A čo som nezistila, ako dať preč, tak túto hlavovú opierku. Túto hlavovú opierku som dala v pohode celú von, ale túto zadnú som nevedela dať von a ja keď priputávam takéto veľké autosedačky, tak ju otáčam, aby vlastne bol ten chrbát autosedačky celý opretý o toto sedadlo. Vidíte, takto máte pohľad dozadu. A vlastne jedno sedadlo, druhé. Tuto je to tretie stredné, ktoré nemá Isofix. Opäť to hovorím, lebo som z toho sklamaná. Ale tu je Isofix aj na prednom sedadle zase. Takže je to za mňa úplne super, pretože aj olivku by som mohla mať vedľa seba pripojenú na Isofix. Toto je jeden stop a doposiaľ som to videla iba u Škodovky a teraz. Tu spolujazdec. Aj tu na celkom slušný priestor. V priehradke je schovaný vlastne na vypínanie airbagu. Keď máte sedadlo vpredu s bábätkom, tak airbag sa vypína. A toto nie je žiadna strojená recenzia, pretože vidíte, ja ho ukazujem aj špinavé, presne také, aké je po tej jazde. Super, že má lyžiny. To je úplne paráda, keď chcete odviesť lyže alebo bicykle. Samotný kufor. To je pre ženy veľmi dôležitá súčasť auta, takže otvára sa
takto prejdete nohou. Bežný športový kočík zaberie asi polovicu. Výborné je to, že je to v rovine. Keď si tu posadím dieťa, tak ho v pohode obujem, prebalím, lebo je to vyššie auto, tak aj prebalím. Ja využívam auto ako prebalovací pult. Tak tu pod tým sa nachádza priestor teda na rezervu, ale toto je kufor. A myslím si, že pre dve deti a mamu úplne ideálne. A zatváranie kufra opäť ideálne pre mamu, čo má plné ruky. Takže gombíček a zatvorí sa. A čo sa mi páči, že celý čas som sa v tom aute cítila úplne bezpečne. Cítila som, ako fajn sedí na vozovke. A v zákrutách to bolo úplne super. Bolo to veľmi príjemná cesta s týmto autom. Tak ľudne maminám odporúčam aj Citroen C5 Aircross. Je to fajn auto pre ženu. Takže teraz už mi len zostáva veriť, že Citroen si pozrie toto video a povie si, tej žene sa to páčilo, tak jej jedno dáme. Ďakujeme, že ste video dopozerali až tu. Budeme sa tešiť za každý váš like a komentár. Najmä Tadeáško má komentár veľmi rád a veľmi rád ešte číta. viacej lajky. Presne tak. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach. Na Instagrame ako Krkavčia mater a na Facebooku ako... Vieš? Už mám pre srdce. U svojho pre srdce. Majte sa pekne. Čaute! Ahojte.